Počas celého môjho pôsobenia v Európskom parlamente jasne zdôrazňujem, že EÚ musí na riešenie problémov efektívnejšie využívať svoje existujúce kompetencie a nie podkopávať jednotu a akcieschopnosť zasahovaním do právomoci členských štátov. Odmietam najnovšie opätovné pokusy o otváranie zakladajúcich zmluv. Argumenty ich predkladateľov považujem za neúprimné. Pre veľkú väčšinu požiadaviek občanov vyjadrených v konferencii o budúcnosti Európy totiž vôbec nie sú potrebné zmeny zmluv. V Európskom parlamente sme prijali pozíciu k nariadeniu o boji proti sexuálnemu zneužívaniu detí online aj vďaka môjmu úsiliu. Pomôže efektívnejšie zakročiť proti šíreniu vizuálneho materiálu zobrazujúceho sexuálne zneužívanie detí online. Slovenska sa táto problematika žiaľ bytostne dotýka aj vzhľadom na to, že patrí k 3 krajinám s najväčším množstvom hostingových domén s detskou pornografiou. Naďalej aktívne pracujem aj na tom, aby sa Slovensko konečne zapojilo do celosvetovej siete InHope, ktorá poskytuje verejnosti možnosť anonymne nahlásiť takýto nezákonný obsah na internete. Oprava výrobkov tak, že budú pre spotrebiteľov opravy jednoduchšie, dostupnejšie, ale aj lacnejšie, bude čoskoro realitou. Prijali sme smernicu, ktorá tiež predĺžuje záročnú lehotu na niektoré typy tovarov a náhradné diely budú musieť byť k dispozícii aspoň počas stanovenej doby. Podporila som tiež zákaz tzv. Kazítok, ktoré zámerne skracujú životnosť niektorých výrobkov. Zákazníci ušetria a zamedzíme aj vzniku zbytočného odpadu. Čiže šetríme aj peňaženku, ale aj životné prostredie. Dlhodobo som sa intenzívne zasadzovala o vytvorenie úradu splnomocnenca pre ochranu slobody vierovyznania alebo presvedčenia na Slovensku, ako aj o znovu obsadenie tohto postu na európskej úrovni. Ostro odmietam rozhodnutie vlády Slovenskej republiky zrušiť u nás tento úrad, o to viac v období rastúcich útokov na kresťanov a iné náboženské skupiny vo svete, čo sme si pripomenuli aj počas Červenej stredy. Náboženská sloboda je ľudské právo, ktorá má presah do riešenia mnohých bezpečnostných výziev, ktorým ako Únia čelíme, a to vrátane masovej migrácie. Pri bráne slobody na Bratislavskom Devíne som si 17. novembra uctila pamiatku všetkých, ktorých totalitný režim prenasledoval alebo pripravil o to najcennejšie. Práve ich hľadanie pravdy vydláždilo našu cestu k dnešnej slobode. Nikdy ju nesmieme začať brať za samozrejmú. Sloboda a demokracia si vyžadujú našu dennú angažovanosť.